Poškodený asfalt a zatekanie, zhrdzavené a skorodované konštrukcie aj burina. Aj taký nie príliš príjemný je pohľad na pešie plato v Záturčí. Hoci sa v minulosti robili niektoré čiastkové rekonštrukcie, jeho stav je žalostný. V predchádzajúcich dňoch sa začalo s jeho obnovou. Za nami prebieha prvá etapa rekonštrukcie pešieho plata. Skvelé, že proste po tých dlhodobých prípravách, tlačení, niekoľkých rokoch vlastne príprav projektov, havarijných stavov a tak ďalej všetkého, takže dá sa vlastne aj doťahovať tie veci do konca, že nakoniec sa realizujú. Čo bolo dôležité pre tento rok, bolo, že sme spolu s kolegami zo Záturčia predniesli na zastupiteľstve spôsob financovania, spôsob etapizácie tak, aby si to mesto mohlo dovoliť túto rekonštrukciu, pretože už bola samozrejme akutne potrebná. V prvej etape sa opravia najviac poškodené miesta a aj plochy pred zdravotníckymi zariadeniami. V prvej etape sa robí tá severná časť rampy, to znamená tá, ktorá bola v tom najhoršom stave. Vlastne vyrieši sa práve tá časť, ktorá je najdôležitejšia pre občanov, tam, kde sú tie služby, hlavne teda zdravotnícke. To sú presne tie miesta, kde sa stávajú úrazy, kde boli problémy. Jednak napríklad tá rampa slúži aj pre imobilných pacientov, ktorí sem chodia, že tá bola akutne nevyhnutná, aby sme ju otvorili čo najskôr. Bude vyriešený kompletný povrch, bude vyriešené kompletné odvodnenie a vlastne budú aj zasanované vlastne tie železné prvky, ktoré vlastne trpeli aj tým štýlom posypu, ktorý tu kedysi bol robený, než sme prešli na ten inertný materiál. Vlastne všetky tie zvody, tie kaluže, ktoré tu boli, tak vlastne všetko zmizne odtiaľto a ten povrch by mal byť absolútne nový a vlastne aj všetky technologické časti by mali byť opravené tak, aby to fungovalo. Zhotoviteľ preberal stavbu 19. júla a podľa zmluvy má 90 dní na dokončenie stavebných prác. V októbri to bude hotové. Vyzerá zatiaľ, že to ide celkom rýchlo, takže uvidíme, ako budú práce postupovať. Predpokladaný rozpočet podľa tabuliek, materiálu a tak ďalej bol sa súťažil niekde okolo, alebo predpokladala sa suma okolo 250 000 eur. Našťastie v tej aukcii sa tí jednotliví dodávateľia ako keby pobili a znížila sa cena až na 160 000 eur, čo je dobrá cena. Dúfajme, že naozaj tá realizácia aj bude dostatočne kvalitná a bude odvedená tak, ako má byť. Po ukončení rekonštrukcie prvej fázy bude cieľom pokračovať v ďalších troch etapách, tak aby bolo postupne celé pešie plato obnovené. Taká domáca úloha pre nás poslancov aj za Záturčia, aj si myslím, že ako celku, bude, aby sme túto rekonštrukciu dotiahli potom zase aj na ten rozpočet roku 2024 a postupne pokračovali v celej rekonštrukcii. Náklady na komplexnú sanáciu celého objektu sa v súčasnosti dajú len veľmi ťažko odhadnúť. Predpokladá sa, že suma sa vyšplhá aj na 1 000 000 eur. Nedá sa to dneska proste predikovať aj pri tej inflácii. Faktom je, že ešte sa snažíme znížiť tú sumu tým, že vlastne tá južná časť by sa asanovala na komplet, lebo je viac menej nepotrebná pre funkciu plata. Tým pádom by sme vyriešili nielen to, že znížime rozpočet pre rekonštrukciu plata, ale získali by sme aj priestor, ktorý by sme chceli zrekonštruovať dole pod tou južnou rampou, kde by sme dokázali vlastne vytvoriť parkovacie miesta.